koreni stromu, v koreni prameň vody má. V zime sa napojí, cez jar listie dá. Mocný strom veľa ukrýva. Malé domy v korunách, to je svet, čo spoznáva. Sedí si v hniezde na svojom mieste, kým na poživeň čaká. Má jemné berie, hýbe sa vo vetre, občas sa prikrčí, nech má závetrie. Najviac sa teší, keď v zobáku mať poživeň nesie. Zamáva krídlami ráno, Do ďala v hladinu nechce ísť samo. spolu cez konáre letia bratia malí. Počas skúšok sa orlavy stali. Z nich si drží vodu aj pre túto chvíľu. Priletia k nemu, zobák zvlažia, na vetvu sadnú, do ďala vhľadia.